Počkaj. A nič? Nebude? Áno, nebude nič. Není možné použiť túto kartu. Nemáš to počkať? No ale ja mám, ale nemám. A čo sa mi s tým stalo do pekla? Tak sme sa konečne stretli. Áno. Ani sa nám nesmívalo. Poď sem. Áno. Ale aj áno, bolo vidno. Teraz sa vystriedame, ukáž, ja ťa dám zoberať dievčatami. Ahojte. Renát chce na ten Facebook potom. Co? Lebo môžeme aj poslať takto, ale naše videá stoja za veľké prd. Ako ona povie prd. Ste ju naučili dobre slovo. Poď do stredu. Áno. Áno, to sú za tetky, čo? No veď, ak chcete, môžete... 40 stupňov asi včera pre Boha. Taká kosa, ako z večera na ráno. Ďakujeme pekne. Na budúce.